Takže ahojte ľudia, máme tu haul z New Yorkeru a Gateu a ešte z DMky. Takže by sme mohli začať New Yorkerom a idem vám ukázať, čo som si kúpila. Prvá vec je takéto tričko New York a nebudem vám hovoriť, že koľko to stálo, lebo nechcem, aby som vám to hovorila. A je to z New Yorkeru, teda budem ukazovať iba z New Yorkeru veci. Takéto tričko, takto. Mi to strašne páči. Ďalšia vec je takýto tento topík. Je takto proste a je na ramienka. A je strašne pekný, mi to strašne páčil, tak som si ho kúpila. Ďalšia vec sú takéto nohavice. Takto bodkované, inak sú čierne, sú strašne dlhé. Strašne dlhé. A mi sa strašne páčia, ale hlavne tento bodkovaný štýl, alebo tak niečo. A proste sú to legíny, také zvonové. A mi sa to strašne ľúbi. Ďalšia vec z New Yorkeru sú takéto kraťase s takými srdiečkami červenými. A sú proste také biele, normálne klasika. Sú také trochu také na doma, alebo niekam von. Sú strašne pekné. Teraz posledná vec, asi, z New Yorkeru sú takéto šaty. Také žlté, s takýmto neviem, ako to povedať, ale sú také pekné. Ešte vlastne tuto je na zips, tu na boku. Je taký zips, ja vám to úplne aj ukážem. Takto. A sú strašne podľa mňa pekné, takže ešte na leto ešte kľudne a možno ešte na jeseň. Posledná vec z New Yorkeru je tento taký niečo na make-up alebo na skincare a je to proste takéto zeleno-rúžové. Je tam napísané, že Beautiful Mind a keď to otvorím, má to ešte zlatý zips, takže super. A vnútri to je celé rúžové. Takže pekné. Potom tu máme veci z DMky. Mám tu tri masky a jednu voňavku, ktoré vám ukážem. Ukážem vám tú voňavku jednu a to je táto od Sabrina Carpenter. Viem, že je taká jakoby čokoláda, ale toto je malej veľkosti proste. A mi akože stačí takáto, ja som ani moc veľkú nechcela. A strašne dobre voní. A keď sa to tak otvorí, tak to je také strašne pekné, takže mne wow. Teraz prejdeme na masky. Prvá maska z tých troch je táto od Balei. Dve sú od Balei a jedna je, ešte nepoviem. A je takto od Balei, je taká klasická, len to je proste taký ružový obal a volá sa to Touch Mask. Takže tu si ešte vyskúšam, takú som ešte nemala z tejto edície, akože, ale musím vyskúšať. Ďalšia a posledná od Balei maska je táto Coconut Lime. Je proste tiež klasická, to bude asi kokosová vôňa, alebo no, chuť určite nie. Spadlo mi to. Ale je to Touch Mask. To je takto. A posledná maska z tých troch a je to od Biodance. Moja obľúbená, najobľúbenejšia maska. Takže je to strašne dobrá, musíte vyskúšať. A odporúčam určite. A je to dvojdelné, takže takto.
To tak vyzerá. Prepáčte, ale moja mamina vysáva, keby ste sa pýtali. A posledná vec z tých všetkých, a to je z Gateu, a to sú takéto kraťasky, také bodkované, úplne sú bodkované. Sú to na dva gombiky, takto, a nemá to žiadny, aha, má to aj zips, takže super. A mi sa to strašne páči, keď som to tam videla, tak ja taká, musím si to hneď kúpiť. Lebo to je strašne pekné. A ešte tí bodky a ešte k čiernom. Wow. A to by bolo všetko z tohoto albu, takže ahojte!